Lákadlo bohatstva najlepší zarábajúci na Slovensku. Kto sú tí, ktorí zarábajú najviac? Táto otázka v nás prebúdza zvedavosť a pozýva nás preskúmať svet tvorby bohatstva a finančného úspechu. V krajine známej svojou pracovitosťou a podnikavým duchom sa niektorí jednotlivci a firmy dostávajú na vrchol a dosahujú pozoruhodný finančný úspech. Ich príbehy nám ponúkajú pohľad na dynamiku slovenskej ekonomiky, pričom zdôrazňujú sektory, ktoré poháňajú rast a jednotlivcov, ktorí formujú podnikateľské prostredie. Od technologických magnátov až po obchodných gigantov, najlepší zarábajúci na Slovensku reprezentujú širokú škálu odvetví. Všetci však majú niečo spoločné. Schopnosť identifikovať príležitosti, inovovať a orientovať sa v zložitosti trhu. Ich cesty ponúkajú cenné lekcie pre začínajúcich podnikateľov a objasňujú faktory, ktoré prispievajú k mimoriadnym finančným úspechom. Pri pohľade do sveta najbohatších jednotlivcov a spoločností na Slovensku odhalíme tajomstvá ich úspechu a preskúmame širšie dôsledky rozdelenia príjmov v prosperujúcej spoločnosti. Pridajte sa k nám a preskúmajte fascinujúci svet najlepšie zarábajúcich na Slovensku a ich vplyv na ekonomiku krajiny. V digitálnom veku sa elektronický obchod stal dominantnou silou, ktorá mení spôsob, akým nakupujeme a podnikáme. Slovensko nie je výnimkou z tohto globálneho trendu a na čele tejto online revolúcie stoja dvaja giganty, Alza.s a Mal.sk. Títo online predajcovia si získali pozornosť slovenských spotrebiteľov a ponúkajú široký výber produktov, konkurencieschopné ceny a pohodlný nákupný zážitok. Alza.sk, meno, ktoré pozná každý na Slovensku, sa stalo synonymom online nakupovania. So širokou škálou produktov od elektroniky cez spotrebiče až po domáce potreby si Alza.sk upevnila svoju pozíciu lídra na trhu. Ich záväzok k spokojnosti zákazníkov spolu s robustnou online platformou ich vyniesol na vrchol pyramídy elektronického obchodu. Mal.sk, ďalší významný hráč na poli online obchodu na Slovensku, tiež urobil významné kroky v získavaní podielu na trhu. Ponúkajúc rozmanitý katalóg produktov a užívateľsky prívetivé rozhranie, sa Mal.sk stal obľúbenou destináciou pre slovenských nakupujúcich, ktorí hľadajú pohodlie a hodnotu. Ich úspech možno pripísať schopnosti prispôsobiť sa meniacim sa preferenciám spotrebiteľov a prijať inovatívne riešenia elektronického obchodu. Úspech Alza.sk a Mal.sk zdôrazňuje rastúci význam elektronického obchodu v slovenskej ekonomike. Títo online giganty, ktorí neustále rozširujú svoj dosah a vplyv, formujú budúcnosť maloobchodu na Slovensku a nastavujú nové štandardy pre zákaznícku skúsenosť na digitálnom trhu. Aj keď nás lákadlo bohatstva podnecuje k zvedavosti, odhalenie presných zárobkov najúspešnejších jednotlivcov na Slovensku sa ukazuje ako zložitá úloha. Zákony o ochrane osobných údajov, ktoré sú určené na ochranu finančných informácií jednotlivcov, často chránia skutočný rozsah ich bohatstva pred verejnou kontrolou. Tento závoj súkromia, hoci je nevyhnutný na ochranu osobných údajov, predstavuje výzvy pri presnom posudzovaní rozdelenia príjmov. Okrem toho, zdroje príjmov pre jednotlivcov s vysokým čistým majetkom môžu byť mnohostranné a zložité. Okrem tradičných platov môžu ich zárobky pochádzať z investícií, dividend, kapitálových výnosov a iných finančných nástrojov, čo sťažuje určenie jedného čísla, ktoré by reprezentovalo ich celkové bohatstvo. Nedostatok ľahko dostupných a komplexných údajov o príjmoch si vyžaduje komplexný prístup k pochopeniu finančnej krajiny na vrchole. Hoci presné čísla môžu byť ťažko dosiahnuteľné, skúmanie širších ekonomických ukazovateľov, trendov v odvetví a verejne dostupných finančných informácií môže ponúknuť cenné poznatky o potenciálnych zárobkoch slovenskej elity. Nerovnosť príjmov, globálny fenomén s lokálnym dopadom na Slovensku. Nerovnosť príjmov, všade prítomný problém v mnohých častiach sveta, je realitou aj na Slovensku. Rozdiel medzi najlepšími zarábajúcimi a zvyškom populácie vyvoláva obavy o sociálnu mobilitu, ekonomickú spravodlivosť a celkové zdravie ekonomiky krajiny. Pochopenie faktorov, ktoré prispievajú k nerovnosti príjmov, je kľúčové pre tvorcov politík aj pre občanov. Globalizácia, technologický pokrok a zmeny na trhu práce zohrali úlohu pri formovaní rozdelenia príjmov. Na Slovensku, rovnako ako v iných krajinách, niektoré sektory, ako napríklad technológia a financie,
majú tendenciu generovať vyššie príjmy, čo prispieva k zväčšovaniu rozdielov. Riešenie nerovnosti príjmov si vyžaduje mnohostranný prístup, ktorý zahŕňa investície do vzdelávania, odbornej prípravy a sociálnych sietí. Vytvorením prostredia, ktoré podporuje rovnaké príležitosti a znižuje prekážky ekonomického pokroku, sa Slovensko môže snažiť vytvoriť inkluzívnejšiu a spravodlivejšiu spoločnosť pre všetkých.